Počúvate rádio? Svet okolo nás vytvárame sami. Takže čaute Československo. Ja vás zdravím. A dnes budeme rozprávať pokračovanie parkoviska, pretože máme odpoveď. Takže hneď prejdeme k veci, aby ste sa dozvedeli vlastne druhú časť. Tu odpoveď vám teraz premietam. A tá odpoveď je o tom, že ten daný úradník, teda lepšie povedané mestský policajt, odpor odmieta, ale slovami o, medzera, d, medzera, p, medzera, o, medzera, r, medzera, o, medzera, d, medzera, m, medzera, i, medzera, e, medzera, t, medzera, a. Ja vám iba na tomto chcem ukázať, že keď sa to slovíčko dá dokopy, že odmietnutie odporu, keď dve slová dáte dokopy medzerami a ani medzi ne nedá dvojitú medzeru, tak už sa toto tak zamietal a tak zamiesil, že až. Navyše, toto slovo nie je slovo. Takže, ja vám iba chcem ukázať, že teda odpor odmieta z dôvodu, pretože dole, úplne na spodu, súčasne vás upovedujeme o tom, že odmietnutie odporu nevyvoláva účinky zrušenia rozkazu a teda nespôsobuje prekážku nadobudnutia právoplatnosti a vykonateľnosti rozkazu o uložení pokuty. Vyššie uvedený rozkaz o uložení pokuty nadobúda právoplatnosť dňom určenia tohto upovedomenia. Vôbec nevadilo, a teraz si ocitujeme ten paragraf, čo tam uvádza, a trošičku si dáme z zase právneho jazyku, slovníku rímskeho práva, pretože nám tam zacitoval milý zlatý krásny paragraf, tak poďme na to. Takže nám zacitoval paragraf odstavec 6 zákona 71 1967 úplne na spodu, pretože sme ho upozornili na to, že v odôvodnení uviedol úplne neexistujúci odstavec písmeno. Hej, písmeno konkrétne toho odstavca. A teda obvinil dotyčného na základe neexistujúceho odstavca paragrafu písmena. Áno, pretože keď neexistuje, tak nemôžete predsa obviniť. A on sa tu vyhovára podľa tohto paragrafu 47 odstavca zákona, správneho zákona 71 1967, že chyby v písaní, počtoch a iné zrejmé nesprávnosti v písomnom vyhotovení rozhodnutia správny orgán kedykoľvek aj bez návrhu opraví a upovedomí o tom účastníkov konania. Takže ja vás vrátim späť, ale ešte predtým existoval odstavec 1, nešli sme hneď na 6, a existoval aj odstavec 3 daného zákona. Takže, čo to rozhodnutie musí obsahovať? To rozhodnutie musí obsahovať výrok, odôvodnenie a poučenie o odvolaní. Čiže to sú povinné náležitosti. V tých povinných náležitostiach odôvodnenie nie je potrebné, len ak sa všetkým účastníkom konania vyhovuje v plnom rozsahu. Nikomu sa nevyhovelo, pretože sa jednostranne spravil úkon, to jest bez účastníka konania sa rozhodlo. Jednostranným úkonom úradníka. To znamená, že odôvodnenie je nevyhnutnou súčasťou tohto rozhodnutia, aby bolo právoplatné. Potom ešte ten istý paragraf, odstavec 3 zákona 71 1967, hovorí, že v odôvodnení rozhodnutia správny orgán uvedie, ktoré skutočnosti boli podkladom na rozhodnutie. Akými úvahami bol vedený pri hodnotení dôkazov. Takže keď bol vedený úvahami, že obviním ťa a dám ti zaplatiť pokutu sankciu podľa neexistujúceho zákona, paragrafu, odstavca či písmena,
tak ako použil správnu úvahu pri použití právnych predpisov, tie právne predpisy neboli správne uvedené, na základe ktorých rozhodoval, ako si dovolil rozhodnúť na základe neexistujúceho predpisu a ako sa vyrovnal s návrhmi a námietkami účastníkov konania, žiadne námietky zatiaľ nikto nepodával, a s ich vyjadreniami, pretože dostalo sa až k rozhodnutiu, k podkladom rozhodnutia. Takže vráťme sa teda, že chyby v písaní, počtoch a iné zrejme nesprávnosti v písomnom vyhotovení rozhodnutia správny orgán kedykoľvek aj bez návrhu opraví a upovedomí o tom účastníkov. A ja vám ešte raz hodím to upovedomenie, kde sa píše, že prišlo k pisárskej chybe, čo bolo zistené po odoslaní predmetného rozkazu adresátovi. Áno? Čiže tam bolo splnené, že správny orgán kedykoľvek aj bez návrhu opraví. Áno? Dajme tomu. Ale vráťme sa späť a tu rozpráva, že zjednal nápravu a chybu v písaní opravil. Lenže kedy opravil? Až po odpore. Pretože opravil to až v tomto upovedomení a tu rozpráva, že ten daný odpor medzi tým odmietol. To znamená, že až po odpore, po upozornení druhou stranou, že je obvinenie na základe rozhodnuté v rozhodnutí nesprávneho, respektíve neexistujúceho právneho predpisu a až potom upovedomil o tom účastníkov konania týmto upovedomením. To znamená, že toto upovedomenie vyšlo na základe upozornenia z daného rozhodnutia tým odporom, ktorý daná strana podala. Ide o to, aby ste si zapamätali jednu veľmi dôležitú vec. A to je, že pokiaľ chcete nikomu povedať, áno, spravil som chybu, je to v poriadku, a nevezmete v úvahu vami nepravoplatné obvinenie, pretože v počte sa pomýliť. OK. V písaní sa pomýliť. OK. Ale iné zrejme nesprávnosti neznamenajú, že sa pomýlite, prosím vás, v paragrafe. To znamená v právnom nároku, v základe toho obvinenia. Pretože ak ten zákon neexistuje, tak som ho nemohol predsa porušiť. Haló, mesto Hlohovec. Dobre? Takže toľko k tomu. A tým pádom ja dám poslednú ešte vec, a to je ten posledný odsek si ešte raz s porozumením, prosím vás, všetci prečítajme. Takže súčasne vás upovedomujeme o tom, že odmietnutie odporu nevyvoláva účinky zrušenia rozkazu. To znamená, toto odpor odmieta nevyvoláva účinky zrušenia rozkazu. Pretože ten rozkaz je rozkaz im, že majú niečo vykonať. Nie vám. Ten rozkaz im môžu rozkazovať. Im korporácia aj bude rozkazovať. Živému človeku rozkazovať nemôže. A teda nespôsobuje prekážku nadobudnutia právoplatnosti a vykonateľnosti rozkazu o uložení pokuty. Takže ešte raz. Oni tvrdia, že odmietnutie odporu nevyvoláva účinky zrušenia rozkazu. Nevyvoláva, pretože ten rozkaz je ich. Pre nich a znamená to rozkaz korporácie im, aby niečo vykonali.
A už to prosím vás pochopte. Vy nie ste ani v armáde, ani v iných takýchto zložkách. Vy nie ste ani mestská polícia, SBS-ká korporácie. Ale im musia ukladať rozkazy a oni tie rozkazy plniť musia. Dobre? Takže toľko k rozprávke z parkoviska. Je to veľmi dôležité, aby sme si to zapamätali. A je veľmi dôležité zvládať aj komunikáciu s úradmi. Ak chcete ako živý človek, aby vás neobťažovali. Ďalšia vec, ku ktorej sa vrátim, že moja krásna mačička, je druhý balíček dokumentov pri zajavovaní na úrady. A to je, začíname certifikátom živého človeka, ako vidíte. Pokračujeme univerzálny pas k certifikátu, taký maličký pas si vytvoríte, zalaminujete. Čestné prehlásenie o tom, že nie ste štátny občan. Máte tam ďalej 10. bod, kontakty na úrady. Slovákom posielame v slovenčine, Čechom v češtine. Ďalej tam máte úradné potvrdenie oznámenia. Ďalej tam máte vodičský preukaz, áno, spredu v danom materinskom jazyku, zozadu v angličtine. Ďalej tam máte vodičský preukaz, kartičku. Tuto upozorňujem, pokiaľ máte vydané vodičské oprávnenie, aj keď ste už vrátili vodičský preukaz korporátny, fyzický, alebo ste ho nejakým spôsobom ním nedisponujete, ale máte vodičské oprávnenie, lebo rozdiel medzi oprávnením a kartičkou je obrovský. Kartička je len fyzický prejav niečoho, čo oni majú v systéme, že vy ste skúšky urobili a že vy to oprávnenie máte. Áno, a fyzicky je to na vašej strane a u nich je to v systéme. A je to asi tak, keby vás chceli presviečať o tom, že tá kartička je vyjadrením toho, čo je v systéme, že vy ste majiteľom toho oprávnenia, to znamená tých zručností, skúseností. Prešli ste skúškami a to, či máte alebo nemáte tú fľaksňu papiera v 21. storočí IT technológií, je úplne irelevantné, áno? Vy ste vedení v systéme, ich systéme a basta. Tak ale pre istotu, keďže sme na papierovej zemi, tú kartičku si kľudne môžete vypracovať a dať do peňaženky. Certifikát o bývaní, potom je tam prehlásenie o absolútnej slobode, potom je tam taký príklad, specimen, ako sa ten certifikát vlastne podpisuje. Vy, aby ste dobre vedeli, ako sa podpisuje, tak si to ukážeme na príklade. Áno, podpisuje sa, cez fotku sa dáva otlačok prstu červeným, podpisuje sa modrým, mokrým atramentom, podpisuje sa dvakrát hore do materinskej verzie jazyka a do anglickej verzie. Ten doklad je na polovicu vo vašom jazyku, na polovicu v angličtine. A dole na spodku sa rovnako podpisujete na čiaru. Dobre? Takže to vám posielame, len aby ste vedeli. Pokračujem. Pokiaľ napríklad pracujete v zahraničí, tak vieme vám v materinskom jazyku poslať, keď pracujete v Maďarsku. Nemecký nemám k dispozícii, ale napríklad maďarský mám. Keď pracujete v anglicky hovoriacich krajinách, ako napríklad v Anglicku, v Írsku, tak takisto vám stačí iba tá anglická časť. A to teda k dispozícii je. Ďalšie, čo si vyplňate, tak to je technický preukaz, pokiaľ máte auto, teda vozidlo, prívesný vozík, všetko, čo s tým súvisí. Korporátom vydaný, áno. Pokiaľ chcete, naozaj sa bavíme teraz o tých pohádkach z parkoviska, parkovať skutočne tak, ako sa má parkovať. Vy ste živý človek, podľa absolútnej slobody môžete zaparkovať kdekoľvek
ak to miesto niekto naozaj skutočne nevlastní a není to jeho vlastníctvo a nevydal o tom nejaký zákaz. Áno, to znamená, že pokiaľ je to na území všetkých, na území nejakej ulice, kde je verejné priestranstvo, tak táto univerzálna parkovná karta, tento doklad si dajte do okna. Vyplňte si ho, dobre? Potom máte prehľad o pôvodnom správcovi depozitu ja som, alebo prehlásenie, neviem prečo prehľad, ospravedlňujem sa, prehlásenie o pôvodnom správcovi vkladu a depozitu ja som, kde sa hlásite k ja som. O ja som a pôvodnom a faktickom traste sme si hovorili, že to dostávate v prvom balíku, to už by ste vyplnené dávno po prvom balíku mali mať. Kľudne to posielajte na kontrolu, pozrieme sa na to. S každým jedným, kto to pošle, si to prechádzame. V tej fotografii máte tento zoznam, ktorý si odfajkávate, či naozaj ste sa dostali ku všetkým 17 dokumentom. 18. dokument je zoznam dokladov na úrady. To znamená, že je tam tabulečka všetkých dokladov, ktoré zbierate. Druhý krok je vyplňanie dokumentov a dokladov v materinskom jazyku. To znamená, že tuto sa zastavíme pri tom, že pokiaľ chcete, prosím vás, buďte takí láskaví, pochopiť, že najprv je to jednoduchšie, edukačne je to proste preskúmané vo vašom vlastnom jazyku a potom analogicky z toho vlastného jazyka si dáte predlohu a začnete vyplňať tie doklady aj v angličtine. Takže až v 3. balíčku dostanete anglické doklady, aby to pre vás nebolo nestraviteľné, pretože všetky tieto doklady dostanete v 3. balíčku aj v angličtine. A to už je vyšší level, takže vás poprosím, všetko, ako vás sprevádzame, je premakané, je vymyslené. Dostávate k tomuto aj know-how, dostávate k tomuto návod na použitie a dostávate aj príklady, kde viete nájsť ktorý doklad, napríklad v sekcii podania na našej stránke, ktorú vidíte nado mnou, a tie si môžete skontrolovať, ako sa správne podpisujú a ako sa správne žírujú. Dobre, ako sa správne ten otlačok prsta pravého palca používa. Poprosím vás ešte raz veľmi pekne, čiže kto si zažiadate o balíčky dokumentov a chcete sa zajaviť za živého človeka, opoznali ste sa alebo ste na ceste k tomu poznaniu samého seba ako živého človeka z právnej stránky. A povedzme si, právna stránka je veľmi dôležitá v našom živote, pretože všetko to, čo žijeme, je odrazom akéhokoľvek právia alebo bezprávia. Dobre? To znamená, že buď to žijeme protizákonne a nelegálne, alebo to žijeme legálne v súlade so zákonom prírodzeným božským, alebo v súlade so zvykovým právom, ktoré vzniklo medzi ľuďmi. Pretože to, čo je ich zákon, to znamená ústava a podružne všetkých 56 000 zákonov, napríklad na Slovensku alebo aj v Čechách, je nielenže neprečítateľné za jeden život, ale aj nedosiahnuteľná chiméra. Pretože ak máte také množstvo zákonov, tak vlastne nie ste schopní ich dodržiavať nejakým spôsobom, pretože nemáte záruku, že jeden nebije druhý a že ak konáte zákonne podľa jedného zákona, nekonáte protizákonne podľa ďalších 5. Nie ste schopní si to skontrolovať. Preto je to čistá hlúposť. Veriť tomu, že nejaký právnik po 5 rokoch štúdia, ľudia, však sa zamyslíme, prosím, ako začnite logicky premýšľať. Právnik po 5 rokoch štúdia, keby nič iné nerobil na tej právnickej fakulte, len si čítal
4 zákony za deň. Čo nie je schopný niekedy, niektoré zákony. Ale keby si to chcel naštudovať a urobil by tak, jeden život by mu nestačil, nie 5 rokov štúdia. Takže ak vyjde z právnickej fakulty, bude vedieť know-how, ako vás má odrbať, ale v žiadnom prípade nebude tušiť ani 1/3 tých zákonov. Nebude vedieť o práve a o systéme, ako je tu usporiadaný, zhola nič. A keď vám niekto bude tvrdiť, že on je právnik, sudca, advokát a teda. Proste buďte taký láskavý úradník. Skúste sa ho spýtať, koľko zákonov skutočne používa. Alebo skúste sa ho spýtať, či to nie je náhodou tak, že má nejakú mustru, podľa ktorej ide. A keby ste mu skontrolovali takýchto upovedomení 25, tak je to šablóna, ktorú používa. A tých 25 bude vyzerať presne tak, ako ich vidíte pred sebou. Akurát ten stredný text bude variabilný. Takže taký právnik, ale s trošku inými šablónami, sme aj my, cez OPPT UCC hnutie, to je verejná dôvera jediného ľudu. A taký právnik môžete byť aj v rámci zvykového práva, kde jedna obchodná zmluva nemusí mať 56 strán, kde naháňate nejakého chorobačika, ktorý vám lezie pred očami, miesto toho, aby ste si podali ruky a dohodli sa aspoň na 3 veciach, ktoré v rámci tej zmluvy plniť budete. A jedna aj druhá strana. A ľudia, prosím vás, začnite používať zdravomyslie. Ja vám držím palce pri tom, ako vy začnete a milí úradníci, policajti, sudcovia a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, tiež vám budem veľmi držať palce, pretože tlačová správa zhruba pred 6 hodinami, ktorá hovorí o tom, že dané COVID šialenstvo, ktoré tu bolo ústavnými sudcami napríklad prešetrené a bolo ustanovené, lebo oni sú ústavní sudcovia, takže ustanovujú, za skutočné zločiny proti ľudskosti na Slovensku, že sa zatvárali ľudia do štátnych zariadení počas covidu. Pretože na to neexistovalo ani len to blbé nariadenie. Nie len, že zákon. Ani len to blbé nariadenie. A robilo sa to všetko protiprávne a robilo sa to všetko hyperaktívnymi, manipulačnými, psychopatickými a sociopatickými osobnosťami, ktoré dostali vtedy moc a kľúčiky od týchto hotelov, ubytovní a podobne. Jedna z nich je aj Gabčíkové, takže pozdravujem. Ja osobne si myslím, že to tak je a že to tak bolo. Takže nalejme si čistého vína, začníme používať zdravomyslie a za každým jedným obvinením hľadajte skutočnú príčinu, skutočný právny nárok a skutočnú kompetenciu a autoritu toho, kto to vydáva. Ja vás pozdravujem, majte sa krásne.